Ale mi doniesol svoju ladničku a tu potom... Zajtra idem aj náhľad, by sa na nebe zapci nebudem. A tam býva 50 metrov od teba. Ale to keď si povedať, na povedať, ja hovorím to, čo on povedal. Ja robíme do ako zamestnancov dávali, ako vlastne tak húka kpavia na šniehu. Čo im si jebe hore, či čo robí? Čo robí, aký blázni? Čo vám jebe? Čo je? Holiť sa idem. Je vás to? No tak ja tam nepôjdem. Boha, závodu sme 550 dlžní. Za plyn 320. Ale to treba naraz zaplatiť. Nie. Čo tí blázni robia hore? Ja som mu nedal za kuchára. Ježiš Maria. Ježiš Maria. Tam sa neplatí. Ja tam nepôjdem. Super, môžem do piči. Ani sa nehovorí, to už je. Ako sa oholím s týma tupýma žiletkama? Ako? Ako? Čo povedala 130, keď ste na vzťahu, 133 minút na vzťahovanie. Čo tí kokoti robia hore? Nebúchaj! Však chod tam hore im povedať! Chod hore im povedať. Čo ich jebe? To robia naprotiveň. Ježiže najebaný bol, ešte volá komu najebe. Ja tam nebudem do 10. Padne tma, deva 10 jedno. Ja tvojho Boha vyjebam. Ju tam je, do po 11. príjem. Po 11. Čo paterka tam nejde nič? Povedala, že tam sa nedá, lebo ona čo je padnúce dole. Čo si sa riad? Čo? Ja to je čo to? Potom si nechci dobre hodinu.